na Slovensku. V samom srdci Európy nájdete komplexný profesionálny motoristický areál Slovakia Ring. Pretekársky okruh Slovakia Ring využívajú profesionálne automobilové či motocyklové tímy zo Slovenska a zahraničných krajín na jazdenie alebo testovanie vozidiel. Zabudnúť na obmedzenú rýchlosť sem chodí aj široká verejnosť v časoch jazd pre verejnosť, ktoré Slovakia Ring organizuje takmer každý deň. 6 km dlhá a 12 metrov široká trať je charakteristická nielen 4 umelými prevýšeniami horizontami, ale aj 20 metrov širokou a 900 metrov dlhou cieľovou rovinkou. Výnimočná je aj možnosť 6 variantov smeru jazdy v oboch smeroch, teda až 12 spôsobov využitia trate. Záujemcovia o jazdu bez obmedzení nájdu na Slovakia Ringu rýchlu a technickú trať, no zároveň vysoko bezpečnú so širokými výbehovými zónami. Okruh Slovakia Ring sa nachádza len 36 km od hlavného mesta Bratislava. Na ostatný medzinárodný pretek k nám zavítalo vyše 17 000 divákov a pochvalu si vyslúžil okruh aj od mnohých známych automobilových pretekárov. Súčasťou areálu je aj hotel Ring, ktorý ponúka ubytovanie na 3 poschodiach s možnosťou stráženého parkovania a samozrejmosťou je aj Wi-Fi pripojenie. V hoteli je k dispozícii 47 komfortne zariadených izieb a apartmánov. Hostia sa môžu stravovať v štýlovo zariadenej reštaurácii a v letnom období je súčasťou reštaurácie aj terasa. Uvoľnenie po namáhavom dni nájdete vo wellness centre v rôznych saunách, relaxačnom bazéne s protiprúdom, výrivej vani, tepidáriu a na masážach. Centrum bezpečnej jazdy Driving Academy v areáli Slovakia Ring je určené na výcvik vodičov všetkých skupín s cieľom zvládnuť rôzne krízové situácie. Tréning prebieha na klzkých plochách, k dispozícii je zákruta, rovina, kopec, aquaplaning, odtrhová plošina a ďalšie tréningové aktivity, ktoré určite preveria zručnosti každého vodiča. Súčasťou areálu je aj offroadové cvičisko, ktoré ponúka jazdu na rôznych povrchoch alebo bočné náklony stúpania a klesania s rôznou náročnosťou. Neváhajte a príďte si k nám zajazdiť aj vy, či už ako jednotlivec alebo cez racingovú agentúru, prípadne môžete využiť náš areál na firemný event. Vďaka svojmu komplexnému riešeniu a modernému prevedeniu je projekt Slovakia Ring atraktívnym miestom pre domáce i zahraničné podujatia prestížneho charakteru. Bližšie informácie nájdete na www.slovakiaring.sk.